Mal 3 dievky, ktoré si daroval ako oči v hlave. Keď mu už údy svapli a hlava snežkom pripadala, často mu prichádzalo na ktorá by z jeho 3 dievok po smrti kráľovnou vyhnala. Ťažko mu bolo voliť medzi nimi, bo všetky boli driečne a všetky rovnak rávna. Konečne mu prišlo na rozum, aby tu ustanovil za kráľovnú, ktorá by ho najradšej mala. Zavolal svoje dievky pred seba a takto im vravel. Starý som, lesnivý som. A po mojej smrti sa nebudeme to starať o moje kráľovstvo. Tak som sa rozhodol. Že ktorá ma má radšej, tak tá bude mojou kráľovnou. Už najstaršia. Nejak ma máš rada. Ja sa ľúbim ako svojho bývalého. No, prostredná. Nejak ma... Otecko moje. Dobre. Ja ľúbim ako moju emoštiu. No a ty čo najmladšia? Jaj, otecko, ja teba mám rada ako tú soľ. Ty zradkyňa, čo? Sol? Ako sol, ja ľúbim ho ako sol. No mi z očí a zavri za... Ja prepáč, jak sa som tak... Maruška od ľútosti ani slova preriec nemohla, keď otec jej lásku takto zaznával. Zvyknutá bola otcovo slovo navlas posluchnúť a vedela, že by pred sestrami neobstála viac v dome. Nuž zobrala svoje hápky a pobrala sa preč. Dala sa do povetria cez hory a doly, až prišla ďaleko do tmavého lesa. Tu, kde sa vzala, tu sa vzala starená. Stoj, Maruška! Zdôver sa mi, čo ťa ťaží. Ale ako sa ja vám mám zdôveriť, aj tak mi nepomôžete. Ale pomôžem, čo sa bojíš. Veď, že tam, kde sú šedí, tam sú aj vedí. Maruška rozpovedala staruške všetku svoju príčinu a len toho si žiadala ešte dožiť, aby otec presvedčil sa, že ho ona veru rada má. Staruška popredku vedela, čo jej Maruška má povedať, bo to bola múdra žena. Preto Maruške na všetko prisvedčila a volala ju hneď so sebou, aby stala sa u nej do služby. A ona išla za starkou, kde táto pod lesnými svrčinkami v malej chyške prebývala. No Maruška, ako ja budem vedieť, že si súca u mne do služby, že vieš pekne rezať, ofinu si ulízať, Tokio hotel so mnou očúvať, no? Nuž, babka, ja neviem, ale ja sa priučím. No, ver tomu, ako je rok dlhý a ako Marekovi narastú vlasy, že to, čo sa tu naučíš, na dobré bude. Ďakujem, babičko. I tak bola Maruška hneď do roboty ako osa, bo hoc ešte nevedela všetko, ako to u Emo chodí, ale privykla hneď všetkému. Vysúkané rukávy a nabrúsená žiletka k tomu svedčili jej, ako na svet súcej devojny. Doma za ten čas bolo sestram hrdo. Ustavične otca hladkali, okolo hrdla ovíjali sa mu a boli by ho vari zjedli od samej lásky. Najstaršie obliekala sa deň čo deň do drahších šiat štýlu Emo. Prostredná vystrajala hostiny a tance. Obe si hoveli, ako si kedy zamysleli. Skoro obadal otec, že prostrednej dcére milšie je Emo ako otec. A keď mu staršia vyjavila, že by rada ísť za muža, poznal, že láska k otcovi uvedne. Naraz mu prišla na aj Maruša a zároveň jeho starý známy, ktorý nelegálne aktivity spravoval. Marian! Mám pre teba prácu. Čúvam? Všetku sol musíš dať preč.
Galiba. Galiba sa stalo kráľ. Galiba, nemáme sol. Ty si šardený? Kebyže som, pán. Ale není sol, v žiadnom meste, v žiadnom dome, nič. Tak choď po inú. Kuchár si pomyslel, ako pán káže, tak musí byť. A varil jedla bez soli, najprv aké mu prišlo, potom samé sladké. Boli to divné hostiny, neslané. Umrzelý chodil kráľ, céry boli ako oparené,